Ahojte ľudia, takže toto bude o také čo mix, dáte na mix a pošlete peniaze, takže toto bude o mix. A teraz bude také čo o hodinku iPhone. Takže dávajte tu zhľadnutia, lajky, veľa komentář, že ideme prvé na hodinku, takže hodinka je super, tlaková, všetko dobré. iPhone, si som ani skúšal, neviem či je, asi vypýta, nevypýta, hej, to super. Takže tak, takže dajte komentáře, lajky a berie. Tak. Toto je taký mix, čo hráte, alebo púšťate pesničky a to vám ide, chápete tomu, tu sa púšťa veľmi, tu sa dáva tak, takže je to super mix, mix je super. Tlakový mix a tak a super, takže tak. Takže dávajte tu lajky, milé verie, komentárov, takže super, že to vidíte. Super. Toto je taká taká hodinka, tlaková hodinka, takže nie je moja, to Minika si našla, nie? Ale je to dobrá super hodinka, takže tlaková hodinka, takže tak. Takže veľa komentárov, veľa lajkov, veľa odberov, veľa tak. Takže toto končím, robíme ešte iné video, tak 100 alebo 4, dávajte lajky, odberi, napíš mi, akú ty máš hodinku, ale taký mix, takže dávajte lajky, odberi a čau.